AMAVED, Asociácia pre mládež, vedu a techniku, vám predstavuje projekt šialených vedcov, ktorý vás radi zavedú do tajov vedy. Preskúmajte spolu s nami množstvo naučných pokusov a popritom sa dozviete veľa o našom svete a ako to v ňom funguje. O sopečnej reakcii sódy bikarbony s octom ste už asi počuli. S troškou námahy a s pomocou viacerých kuchynských prísad dovediete tento efekt do dokonalosti. K tomuto pokusu budeme potrebovať cesto, ktoré si pripravíme z múky, soli, oleja a vody. Ďalej si pripravíme plastovú fľašu, horúcu vodu, saponát, ocot, sódu bikarbónu a potravinárske farbivo. Ešte budeme potrebovať formu našej sopky z papiera, ktorú si môžeme dopredu pripraviť. Sopku si pripravíme tak, že plastovú fľašu vložíme do papierovej formy, ktorú oblepíme našim cestom. Našu sopku si postupne naplníme saponátom, potravinárskym farbivom, sódou bikarbónov a všetko to zalejeme horúcou vodou. Nakoniec pridáme kuchynský ocot. Naša červená láva je výsledkom chemickej reakcie medzi sódou a octom. V tejto reakcii vzniká oxid uhličitý, ktorý je prítomný aj v skutočných sopkách. Vznikajúci plyn zvyšuje v nádobe tlak, až kým nevybuble. Pridaním trošky žltého farbiva bude láva ešte reálnejšia.